Pôsobím v občianskom združení Postbellum. Našou prácou je pripomínanie skutočných príbehov ľudí, ktorých základné ľudské práva boli odopierané prostredníctvom štátnej moci počas totalitných režimov. Tieto príbehy pripomíname s nádejou, že sa nebudú viac opakovať. O to desivejšia je kauza, ktorá sa odohrala v Moldave nad Bodvou iba pred 6 rokmi. Z obetí sa dnes stávajú vinníci. V mnohom to pripomína vykonštruované procesy, ktoré sa odohrávali počas nedemokratických režimov. Dnes žijeme v demokracii. Máme nielen možnosť, ale aj povinnosť stáť na strane slabších. Nedovoľme, aby v tomto boji za spravodlivosť zostali sami.